posledných dňoch sledujeme vyjadrenie najmä štátneho tajomníka pána Ondruša, štátneho tajomníka Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny na tému druhý pilier. Pán Ondruš intenzívne kritizuje existenciu druhého piliera a tvrdí, že druhý pilier bude príčinou nízkych dôchodkov sporiteľov v budúcnosti. Ja tieto jeho vyjadrenia vnímam ako určitú mediálnu prípravu na to, že vláda sa evidentne chystá urobiť ďalšie negatívne zmeny v druhom pilieri. Pripomeňme si, že pred pár mesiacmi sa udialo to, že výška príspevkov do druhého piliera, ktorá bola 5,5% a malo to byť 6%, sa na základe rozhodnutia vlády Roberta Fica od 1. januára znížili na len 4%. A predpokladám, že vláda pripravuje také opatrenia, ktoré znechutia súčasných sporiteľov, a tých je 1,8 milióna, v druhom pilieri majú okolo 14 miliard úspor, a predpokladám, že vláda pripravuje opatrenia, ktoré vyženú sporiteľov z druhého piliera. Čo tým myslím? Poprvé, presakujú informácie o tom, že vláda chce údajne zaviesť garancie do všetkých dôchodkových fondov. To je obrovský nezmysel, pretože tie garancie tam poprvé nemajú čo hľadať vôbec, a ak predsa, tak potom len vo fondoch, kde sú investície tých úspor sporiteľov smerované do štátnych dlhopisov. Tam tie garancie možno miesto majú. Ale určite nemôžu byť garancie v indexových fondoch, pretože to vlastne zabije podstatu indexových fondov. Namiesto súčasných výnosov na úrovni medzi 5 až 10% ročne, tie výnosy klesnú na 1 alebo 2%. Čiže vláda chystá takéto opatrenie, ktoré úmyselne a vedome pokazí podstatu fungovania druhého piliera, a vláda následne urobí to, čo urobila už 4-krát. Stačí sa pozrieť do minulosti, ako Robert Fico otváral druhý pilier. 4-krát ho otváral. On sa chystá ho otvoriť 5-krát, a ak ste si všimli vyjadrenia ministra financií pána Kamenického, ten tu už dlhší čas hovorí niečo o pripravovaných opatreniach na vylepšenie bilancie štátneho rozpočtu. Pripomínam, že štátny rozpočet je hlboko deficitný. Čiže predpokladám, že jedno z tých opatrení bude to, že pri otvorení druhého piliera vláda získa stovky miliónov, možno miliardu eur od tých sporiteľov, ktorí sa v tom pomýlení alebo v rozčúlení rozhodnú z druhého piliera vystúpiť. Táto téma je dôležitá aj pri prepojení na Európsku úniu, na náš plán obnovy, pretože my sme sa v pláne obnovy zaviazali, že náš dôchodkový systém bude dlhodobo udržateľný. Vláda Eduarda Hegera alebo aj pána Odora urobili niekoľko opatrení v dôchodkovom systéme, ktoré tú udržateľnosť podporujú. A preto sme dostali aj prísľub na čerpanie týchto peňazí, týchto prostriedkov z Európskej únie. Pokiaľ však vláda Roberta Fica mieni zničiť, zlikvidovať druhý pilier, tak znova to bude pre európske inštitúcie argument, prečo by nám nemali vyplatiť peniaze, ktoré sme mali sľúbené, a plán obnovy bude z tohto pohľadu ohrozený. Vláda Roberta Fica tvrdí, že plán obnovy je zle nastavený. No prosím pekne, ak lepšie nastavenie bude také, že náš dôchodkový systém nebude udržateľný, lebo pán Fico nevie inak šetriť, nevie inak získať prostriedky, napríklad na svoje populistické nápady, a zlikviduje druhý pilier, tak toto všetko je tak falošná argumentácia, akú si normálne neviete predstaviť. Nečaká nás asi v najbližších mesiacoch nič veselé a obávam sa, že pán Fico zabije dve muchy jednou ranou, ale negatívne to myslím. Jednak zruší druhý pilier, fakticky svojimi opatreniami,
a jednak zablokuje čerpanie prostriedkov z fondov Európskej únie v rámci plánu obnovy.